Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj, A dnes sa budeme o aktuálnej politickej situácii rozprávať s politologom Jozefom Lenčom. Iba poznamenám, že podkaz nahrávame v piatok, ešte pred rokovaním na Bôriku. Pán Lenč, ďakujem, že ste prijeli pozvanie. Ďakujem za pozvanie. A zároveň hneď moja prvá otázka. Myslíte si, že rokovanie na Búriku bez účasti Igora Matoviča prinesie nejaký zásadný prelom? Ak si pod zásadným prelomom predstavujeme to, že SAS by ustúpila od svojej ultimatívnej požiadavky za nejakých zvláštnych okolností, nejakého, nejakého návrhu, ktorý by prečil ich pôvodné očakávania od toho, ako má skončiť súčasná podoba vládnej krízy. Alebo ak si predstavíme, alebo tie prelomové, prelomové rozhodnutie také, že by po rokovaní na Búriku uh, odišiel Eduard Heger priamo do prezidentského paláca s návrhom na demisiu či už jedného alebo dvoch ministrov, tak myslím si, že také prelomové rozhodnutie dnes určite nepadne. Je možné, že, že príde Edward Heger s nejakým nov, novým návrhom, ktorý môže byť oproti tomu predchádzajúcemu vnímaný ako prelomový, ale aj toto je, myslím si, že skôr minimálne pravdepodobné, než niečo, čo by bolo reálne. Samozrejme, táto vláda je prekvapujúca rôznymi vecami, prekvapuje rôznymi vecami. Ktorými napríklad? No, prelomové je napríklad to, že máme neexistujúcu vládnu koalíciu. Jedna strana odišla z vládnej koalície a tým je SAS, ale neodišla z vlády čo je z hľadiska možno aj takého politologického vnímania situácie, prelomový jav. Prelomovým sa môže stať napríklad aj to, že v určitý deň po odchode ministrov z vlády, zostanú ešte štátni tajomníci. Strany, ktorá nie je v koalícii, nie je vo vláde, zostanú súčasťou vlády ako štátni tajomníci. Takže takýchto vecí za tých 2,5 roka sme boli svetkami množstva. Ergo aj dnes, napriek tomu, že neočakávame, že by niečo prelomové nastalo z tých dvoch možností, ktoré som spomenul v úvode, alebo už tá pravdepodobnosť je veľmi nízka, tak sa môže stať niečo, čo nás nakoniec prekvapí a večer, keď budeme pozerať správy, budeme prekvapení a keď budeme o niekoľko dní hodnotiť, čo sa stalo v piatok, tak tie hodnoty budú iné, ako, by boli, ako budú pravdepodobne dnes pred rokovaním na Búriku. Na minulý týždeň prišiel premiér Eduard Heger na víkendové rokovanie na Búriku, keďže sa rokovalo v sobotu s určitými návrhmi, ktoré napríklad aj zahrňali, zahrňali aj to, že v podstate kto zautočí na svojho koaličného partnera, respektíve ministra, tak bude musieť odísť z vlády. Ako toto vnímate? Ako vôbec vnímate to penzum tých, tých bodov, ktoré navrhol? Niekto tie návrhy vnímal ako bizarné i nejako smiešné v každom prípade sú z pohľadu toho, čo čoho mali byť kompenzáciou alebo čo mali vyvážiť. To znamená na jednej strane požiadavku SAS, aby odišiel Igor Matovič z vlády. Na druhej strane teda ponuka tej druhej strany, čo má vyvážiť alebo zmieť zo stola túto požiadavku. Boli veľmi možno niekto nazval to lacné, boli, boli veľmi nedostačujúce v porovnaní s tým, čo očakávala druhá strana. Tieto požiadavky, navzdory tej bizarnosti, rozhodcovská komisia, trestanie niekoho za to, že niekoho urazí a podobne, alebo smiešno, smiešnému charakteru toho, že, že si dajú podmienku, alebo jedna z podmienok, ktorá má vyvážiť odchod Igora Matoviča, je to, že vláda alebo koalícia, nová, novoobnovená koalícia sa zaviaže, že začne konečne pripravovať nejaké legislatívne návrhy, ako pomôcť ľuďom v krízovej situácii tak navzdory tomuto všetkému tie návrhy by neboli zlé alebo úplne bizarné, v prípade, ak by boli e, súčasťou toho, že problémom je e, nie výmena jedn, alebo odchod jedného ministra, ale problého, problémom v rámci koaličných vzťahov je e, koaličná zmluva. Či už jej nedodržiavanie alebo jej podoba, ktorá e, nezodpoveda tomu, e, aká je súčasná politická realita. To znamená, že máme koaličnú zmluvu, ktorá vznikla v situácii, keď niektoré strany mali nejakú reál, reálnu moc v parlamente. Mali niektoré strany ministerstva, ktoré boli dané koaličnou zmluvou a situácia medzi tým zmenila. Keby som to pripodobnil niečom z minulosti, na čo si možno poslucháči, diváci budú uh, pamätať, uh, to je vypovedanie koaličnej zmluvy Andreom Dankom, ktorý nesúhlasil s niečím, čo sa udialo v rámci koaličných vzťahov. V takomto prípade, keby jedna strana nesúhlasila s tým, ako sú nastavené vzťahy v koalícii a požaduje iba zmenu koaličnej zmluvy, tak by sa dalo o tom návrhu uvažovať ako niečo, čo by mohlo vyriešiť problémy v koalícii, ak by problémom v koalícii bol vzájomné útočenie, ak by problémom v koalícii bolo to, že Jedna strana sa cíti byť marginalizovaná na základe svojich rozhodnutí alebo marginalizovaný hlas tej strany, ak by bolo problémom, že vládna koalícia nerieši problémy, ktoré ľudí trápia a tak ďalej a tak ďalej. Vtedy by ten návrh zo strany Eduarda Hegera bol niečo, o čom by bolo na mieste diskutovať a o čom by sme mohli uvažovať ako o reálnom, reálnej ponuke pre tú druhú stranu, ktorá vypovedala koaličnú zmluvu. Ale ak vypovedanie koaličnej zmluvy je bytostne postavené na osobe, respektíve odchode Igora Matoviča z pozície ministra financí, tak ten protinávrh bol v podstate bezpredmetný z hľadiska toho, čo očakávala alebo požadovala tá druhá strana. A ako vy vnímate tú požiadavku Sasky na odchod ministra financí? Z dvoch rovín. Akože tá prvá rovina je tá, že SAS ako strana, ktorá vo vládnej koalícii bola dlhodobo skôr kritikom, a teraz jedno, či budeme vnímať, či oprávneným, neoprávneným, ale kritikom politiky Igora Matoviča, ale aj cel, veľkej časti vládnej koalície, tak z tohto hľadiska SAS možno už dávno mala uvažovať o tom, že by z vládnej koalície odišla. Nedialo sa tak v čase, kedy tie možnosti boli, napríklad už pri kríze v roku 2021, pri kauze Sputnik a snahe zbaviť vládu Igora Matoviča ako premiéra. Neurobili to vtedy a hľadali teraz iné dôvody v inom čase, v inom priestore, v iných, v iných intenciách politik alebo udalosti, ktoré sa odohrali. No a našli si to až teda na, na začiatku letných prázdnin a prišli teda s požiadavkou, ktorá v podstate má byť exit stratégiou Sasky z vládnej koalície. Navzdory tomu, že viacerí v rozhovoroch hovoria, že stačí, ak odíde Igor Matovič a my, my zostávame, to znamená, nejde nám o odchod, ide nám o výmenu ministra, ale uh, tá požiadavka je uh, tak ultimatívne postavená smerom uh, k tej druhej strane, uh, najmä teda smerom k hnučiu Olano, smerom k premiérovi, že uh, tá pravdepodobnosť, poznajúc, ako, uh, ako funguje uh, oľano ako de, de jure, de facto, uh, podnikateľský subjekt s majiteľom, ktorý vlastní názov, manželka vlastní webovú stránku. Ak vieme, akým spôsobom sú nastavené vzťahy, a to určite v SIS vedia, vzťahy v rámci fungovania, aká je pozícia Eduarda Hegera v rámci hnutia Olano, že iná možnosť ako s veľkou pravdepodobnosťou odchod z hľadé koalície je len veľmi malo pravdepodobná. Ergo, ako teda to vnímať? Vnímam to najmä ako zdôvodnenie toho, prečo SAS odchádza z vládnej koalície. Samozrejme, vyvinúť sa to môže úplne inak, ale to bude závisieť už nie od SAS, ale skôr od hnutia Oľano, respektíve Igora Matoviča, a prípadne Eduarda Hegera. Ono sa to zdá, že v podstate z tých konfliktov, ktoré sú neustálou súčasťou vládnutia tejto k koalí, štvorkoalície pôvodne dnes, už teda len trojkoalície, keďže, keďže SAS koalíciu opustila, a, tak sa zdá, že okrem tých konfliktov sme vlastne plynulo, vplávali aj do takej tej očividnej kampane politickej. A, napríklad aj tie partnerstva, ktoré včera predstavila SAS, tie politické partnerstva, ale zároveň napríklad aj dúhové vlajky zákaz dúhových vlajok, ktoré porevzala po pánom Dimeším pani Záborská. Čo má takéto, takýto prístup, takéto správanie, čo, čo mu to napoveda? Alebo ako si to môžeme vysvetliť? V prvom rade platí, že volebná kampaň vlastne začína dňom volieb. To znamená, že strany začínajú bojovať o voliča v, podstate v prvý deň po voľbách. To znamená, tá volebná kampaň je tu samozrejme stále. Výrazne sa ale prejavuje v rámci vzťahov koalícia versus opozícia. Druhým faktom, ktorý v politike existuje, je to, že, že strany, ktoré tvoria vládnu koalíciu, zvyčajne sú strany, ktoré majú podobného voliča. To znamená, aj fungovanie vo vládnej koalícii je, v podstate permanentným bojom o voliča. Prelievanie voliča medzi jednotlivými politickými stranami. Samozrejme, nemusí to vždy platiť 100%, pretože môžu byť koalície zložené aj z neveľmi podobných strán, ale v tomto prípade viac menej tá podobnosť je tá v prípade súčasnej koalície. To znamená, že tie, tá kampaň tu bola stále, ten boj o môjho voliča versus iný volič, respektíve neustále posilňovanie svojho PR smerom k verejnosti, tu bolo stále. Pretože dnes tu máme síce ako tému dúhové vlajky versus registrované partnerstva? Alebo... Myslím, že nejde o registrované partnerstvo ako také, ide iba o návrh zákona, ktorý by zaštitoval partnerské spolužitie na úrovni notárskeho potvrdenia. A teda progresívne Slovensko zašlo ďalej v tom rozmere, že, že v podstate ak má jeden z tej dvojice dieťa, tak ten jeho partner si ho môže osvojiť. Ďakujem, ja som si presne nespomínal, ako sa to volá, takže som použil registrované partnerstvo, veľmi nepresne je to partnerské spolužitie. Takže máme tu dva pohľady na, na rovnakú tému. Hej? Ale toto sme mali aj v minulosti v rámci fungovania koalície. Zase to veľmi zjednoduším. Mali sme tu na jednej strane zákaz interrupcií versus interrupčná tabletka ako návrhy. Takže tieto, tieto konflikty, tento boj o voliča v rámci koalície existoval v podstate kontinuálne, ak si odmyslíme k tomu ďalšie tie konflikty, ktoré vlastne generovali jednu krízu za druhou počas dva poločnej existencie tejto koalície. Takže dnes nie sme v nejakej inej situácii, než by to bolo bežné v prípade iných koaličných vlád kdekoľvek vo svete. Nie sme v inej situácii, než by to bolo v akomkoľvek politickom systéme, kde prebiehajú nejaké voľby, pretože ak skončia voľby, ďalšie sú pred dverami a preto tá kampaň neustále trvá. To znamená, že aj to, čo dnes robí napríklad teda, alebo včera svojim návrhom o registrovanom o spolnažívaní, spol spol To, čo urobili pár dní predtým uh, poslanci Vetrak a Kyselica s 363, hoď 363 má aj ministerka Kolíková, respektíve poslanec Baránik v Merku, uh, to, že uh, dúhové vlajky od uh, nie veľmi takticky rozumného... Uh, spolupráce alebo kohabitácie Taraba Dimeši prevzala poslankyňa Záborská. To je v podstate pokračujúci boj o voliča, pokračujúce pripomínanie sa svojmu voličovi, že tu sme a riešime vaše problémy. A ak by som sú to, ešte... prepačte, uh, sú to ale reálne problémy Slovenska aktuálne? Mm, mm, Duhové vlajky? A... Pochopiteľne, že nie, ale v kontexte toho segmentu voliča, ktorý chce daný politik alebo politici ovplyvniť, je to pre nich dôležité sa pripomenúť. A tu som chcel ešte dať jednu poznámku s smerom GZS, že tým, že GZS vlastne odišla z koalície, odchádza z vlády a stavia sa do pozície teda opozičnej strany, tak musí bojovať aj s opozične podobnou politickou stranou. A opozične podobná politická strana je v tomto prípade Progresívne Slovensko. A preto prichádza podľa môjho názoru aj s týmto návrhom práve teraz, aby tú pozornosť publika, ktorých, ktorých zaujíma táto téma, rozhodne to nie je téma, ktorá by zaujímala ani nie, nie som povedal, že väčšinu spoločnosti, kritickú časť spoločnosti, aspoň nejaké, nejaké percento väčšie, než je konkrétna komunita, ktorú to najviac, najviac v tomto prípade zaujíma, tak je to najmä boj o o pozornosť v kontekste toho, čo robí iná strana s podobným programom a s podobnými návrhmi. Takže tu sa nedostávam, alebo nie sme v situácii, ktorá by bola prekvapujúca, nie sme v situácii, ktorá by nebola bežná v situáciách, kedy či už vládne alebo opozičné strany bojujú proti sebe v čase medzi voľbami, alebo strana s inými stranami v rámci tém medzi, medzi voľbami. To, že to nie je ale téma, ktorá by bola podstatná, inak povedané, to, že si strany bývale a súčasné strany vládnej koalície neuvedomujú, dlhodobo neuvedomujú, čo je, čo je problémom spoločnosti a čo by mali primárne riešiť, toho dôkazom je v podstate aj to, že sa tu riešia takéto, takéto zástupné pre väčšinu spoločnosti zbytočné, zbytočné otázky. A objavujú sa zároveň aj názory, že ak Igor Matovič neodstúpi, čo zrejme neodstúpi, zatiaľ to teda aspoň nevyzerá, že by, že by vôbec zvážoval nejaký svoj odchod, a, takže to vlastne bude jeho politický koniec. Vnímate to podobne? Môže sa stať, že si v podstate týmto správaním Igor Matovič, ale možno aj Richard Sulík, že si pilia konár, na ktorom sedia? Nemyslím si. V prvom rade to, že dnes nevidno, že by sa Igor Matovič chystal odísť, neznamená, že to neurobí, pretože ak je niekto na Slovensku v súčasnosti majstrom prekvapivých rozhodnutí, tak je to práve Igor Matovič, že on pokojne môže 31., kedy vyprší ultimátum, ráno povedať, že... 1. septembra bude ministrom a o polnoci natočiť video, že už nechce byť ministrom. Ako to, to, je u neho viac menej bežné. Takže z tohto hľadiska by som počkal si do, do posledných, posledných minút 31. augusta alebo aj niekoľko dní potom. Najmä, ak, ostatný rozhovor s Ondrejom Dostalom bol poskladaný v tom zmysle, že on ako štátny tajomník teda reprezentant SAS klubu, ale teda z inej politickej strany. V ostatnom rozhovore povedal, že SAS je ochotné sa aj vrátiť do koalície, ak Igor Matovič odstúpi niekedy v budúcnosti. No, takže z tohto hľadiska si nemyslím, že to už zatiaľ je to definitívne poraženie odchádza. A aj keby odišiel, aj keby neodišiel, to znamená zostal v tej pozícii, tak stále si myslím, že je dostatočne veľký počet ľudí, ktorí sú v politike a ktorí sú reprezentantmi OĽANO na rôznych úrovniach, či už ako, ako jeho členovia, alebo poslanci, sympatizanti a tak ďalej, alebo voliči, ktorí nekriticky veria. Igorovi Matovičovi. Pretože po tých mnohých dôkazoch toho, ako Igor Matovič je ochotný a schopný klamať, konšpirovať, podkopávať existenciu vlastnej, vlastnej vlády, škodiť politickému systému, legitimizovať krajinu pravicu a podobne. Ak navzdory tomuto všetkému sú ľudia, ktorí stále veria Igorovi Matovičovi a ho bránia, dokonca sú z vyjadrení niektorých poslancov Oľano ochotní odísť do opozície, ak by Igor Matovič odišiel, čo mimochodom už tvrdili aj v marci 2021 a nakoniec nikam neodišli. Ak títo ľudia stále sú, ak dnes máme v prieskumoch, že verí Oľano alebo by bolo ochotné Oľano voliť stále približne 7 až 9 voličov, tak si nemyslí, že akékoľvek rozhodnutie by znamenal koniec Igora Matoviča v politike. Obzvlášť ak Igor Matovič sa cíti v politike o mnoho konformnejšie, ak je v opozícii, ak môže kritizovať, vystupovať v médiách, robiť humbuk, než reálne realizovať politiku vo výkonnej moci. Čo týka Richarda Sulika... Tam možno ten koniec príde s tým jeho osobným vyčerpaním a neochotou ďalej sa podielať na, na politike. On na rozdiel Igor, uh, Igora Matoviča relatívne viackrát povedal, že už ho to nepríliš baví a že by odišiel. A, a je možné, že ak to teraz nedopadne dobre, uh, ten výsledok, ktorý oni očakávajú, uh, podľa môjho názoru očakáva to kritické vedenie strany skôr ten odchod, než zotrvanie vo vládnej koalícii. Ak to nedopadne dobre a výsledky volieb budú pre SAS porovnateľné s tými predchádzajúcimi alebo horšie, tak skôr to znamená už koniec v politike Richarda Sulika, než nejaké pokračovanie. Zároveň sa však hovorí, že práve Kresťanská únia, na ktorej čele stojí Anna Záborská, sa pod, teda, aspoň podľa mojich informácií z prostredia Olano, mala vyjadriť, že ak by Igor Matovič odstúpil, tak práve oni odídu z klubu Olano a že je tam viacero takých poslancov, z čoho výchá okrem teda Kresťanskej únie, z čoho teda vychádza, že, Heg, že premiér Heger vlastne ani ako keby Nemôže toho Igora Matoviča, Matoviča odvolať, lebo by sa rozpadol klub. Aké má teda možnosti? Otázne je, ani to nevieme, koľko tých poslancov by bolo a čo by znamenal rozpad a akým spôsobom by to bolo komunikované smerom von. Ak by to boli len poslanci kresťanskej únie, tak ak sa nemýlim, je ich, ich 5? 6. Alebo 6. Lebo Katarína Hatraková aj naďalej podporuje vládu. A, takže je, je ich 6 a keď si, porovna, keď si dáme na misku 20 a 6, tak tých 20 je dôležitejší ako tých 6. Ak by tých 6 iba odišlo, 7 vrátane Igora Matoviča, ktorý by sa cítil byť ublížený, tak by stále tá potenciálna vláda bez Igora Matoviča s politickým rozhodnutím Eduarda Hegera zbaviť vládu Igora Matoviča mala o mnoho konformnejšiu pozíciu, než je menšinová, ktorá hrozí v prípade, že odíde SIS. Ak by tých poslancov bolo viacero a presiahli by tú hranicu 20, to znamená, že by sa vláda ocitla v menšinovom postavení, tak by opäť bol Eduard Heger v podstate v rovnakej pozícii ako ako bude teraz, keď to ide SAS, to znamená hľadať si podporu v Národnej rade. A tak ako teraz sa bude musieť buď obracať na bývalých členov vládnej koalície, to znamená SAS a nezaradených, alebo na poslancov ktorí sú nezaradení a vyšli z rôznych strán, či už zo Smeru, tým mám na mysli hlas, alebo od Kotlebovcov, a tým mám na mysli skupinu okolo Tomáša Tarabu, stále by sa pohyboval, alebo musí by musieť pohybovať v rovnakých, v rovnakých politických materiáloch. Takže nemyslím si, že niečo stratí viac, než by stratil teraz. Čo by získal? Získal by určite pozitívne body v očiach verejnosti, pretože ak zbavíte vládu niekoho, človeka, ktorý je najnepopulárnejším ministrom vašej vlády, ktorý je najnepopulárnejším politikom, tak si nemôžete reno, poškodiť imidžovo. Toto rozhodnutie vám nepoškodí, skôr, skôr vám zlepší pozíciu v očiach verejnosti. Jediné, čo by mohol Igor Matovič urobiť, také výrazné, je, že by, a ak by s ním odišla celý klub Olano, môže iniciovať odvolanie premiéra, ale tým v podstate by povalil vládu Eduarda Hegera a urobil by to, čo v, podstate, čo v podstate kritizuje SAS od začiatku a čo on už raz urobil v roku 2011. Takže nemyslím si, že tie karty, s ktorými by mohol hrať Igor Matovič, ktorými, ktoré sa postupne odhalujú, to znamená, rozpadne sa klub Olano, odídu niektorí ľudia, nebude, rozpadne sa Olano ako strana. A jedna z tých alternatív nie je horšia, ako je tá, ktorá nastane v prípade, že odíde EZS z vládnej koalície opakujem, jediná tá možnosť, ktorá je, je navyše, ktorou EZS, ktorú nemôže urobiť, pretože nemá dostatok poslancov, musela by sa spojiť s niekým iným, je iniciovanie uh, mimoradnej schôdze na odvolanie predsedu vlády alebo teda vyslovenie nedôvery vláde, čo Saska nemôže urobiť sama, musela by sa spojiť s niekým iným. Kdežto, to, ak by celé Oľano odišlo a nehali by svojho premiéra uh, ako už nie člena Oľano, tak oni by už tých 30 hlasov mali. Takže z tohto hľadiska uh, ja som osobne dosť prekvapený, prečo Eduard Heger nevyužíva tie tromfy, ktoré má v pozícii premiéra, pretože stačí urobiť rozhodný politický krok a niekedy aj tí, ktorí majú predtým silné reči, že by sa postavili za niekoho, tak v prípade, že ten niekto stratí moc a niekto druhý ukáže, že tú moc má, tak zvyknú priletieť ako, ako muchy za svetlom v noci. Ja vám položím možno takú zákernú otázku. Má vôbec táto situácia nejakého kladného hrdinu? Určite má. Pre, pre niekoho, kto má svojho kladného hrdinu, tak ten tam toho svojho kladného hrdinu má. Takže uh, sympatizanti Igora Matoviča majú kladného hrdinu Igora Matoviča, tí, ktorí uh, nemajú radi Igora Matoviča, nemusia mať radi SAS. Ale to, že niekto chce zbaviť vládu Igora Matoviča, môžu mať za kladného hrdinu Richarda Sulíka v tom konkrétnom momente, samozrejme. Ak niekto považuje celú vládu za, za zlú, tak nemá kladného hrdinu žiadného. Ak niekto považuje niekoho v rámci tej vlády za dobrého, tak má ho za kladného hrdinu. To je ako otázka, na ktorú je odpoveď jednoznačne, že má. Samozrejme, otázka v tomto prípade je rozhodujúce to, koho by ste sa spýtali na to, že kto je podľa vás skladným hrdinom v, tej, v, tejto ságe alebo telenovele? Čo sa týka Richarda Sulíka, tak zrejme ste zaregistrovali jeho konflikt teda s ministrom obrany Jaroslavom Naďom, ktorý najprv v diskusii u Mareka Vagoviča povedal, že v podstate est, vydanie, poslane s-300 na Ukrajinu si Richard Sulík podmienoval vrtulníkom Black Hawk pre Gajsenovcov. Potom to malo pokračovanie v stredu na vláde, kde, kde zase Jaronať ešte pridal to, že to nebolo jediné, čo mal chcieť, ale mal chcieť pre Gajsenovcov vlastne aj ako keby štátnu ochranku. A vlastne Roman Mikulec, minister obrany, minister vnútra, ako keby potvrdil, potvrdil to, že v podstate ano, že obvrtulník žiadal Richard Sulik aj jeho. Zatiaľ je to ale na úrovni tvrdenia proti tvrdením, pretože Richard Sulik na jednej strane nepopiera, že by, že by tieto veci žiadal, čo je asi samé o, so, o sebe dosť zvláštne, keď ide o veci, ktoré sú vlastne platené z našich daní. Požadovať niečo takéto na nejaký, pre nejaký milionársky pár. Ale v podstate akože odmietol to, že by, že by, to nejakým spôsobom zaštítil tou S-300, že buď alebo. Následne však Jaroslav Nac zverejnil Facebookový status na Facebooku, kde otvorene napísal, že bol Richard Sulik proti poslaniu obraného systému S-300 na Ukrajinu. Môže mu to uškodiť? Mm. Začnem, začnem tým, že, že v podstate Igor Matovič odišiel na, na dovolenku do Španielska, ale jeho ústa zostali. Takže vždy sa nájde niekto, kto bude pokračovať v tom spôsobe komunikácie smerom zatiaľ partnerom, to znamená ďalšie podnecovanie alebo vytváranie ďalších zbytočných kríz. Pretože on to na prvý pohľad môže vyzerať, že to je, že ju, ale sme tomu Sulíkovi dali, pretože sme ukázali, že mu na Gajsenovcoch záleží viac ako na pomoci Ukrajine, alebo že mu záleží viac na Gajsenovcoch ako na, na daňových poplatníkov Slovenskej republiky. Ten, tá predstava toho, že aj ale sme mu dali, sa veľmi rýchlo rozplní v tom, že zase opäť väčšina ľudí si povie, riešite hlúposti, riešite Gajsenovcov, riešite Stristovku a neriešite problémy, ktoré ľudí trápia. Ale zase toto je, toto je možno tá rovina, že toto sú také tie jednoduché veci, ktoré tých ľudí dokážu naozaj náštvať pretože očakávate od ministerstva a hospodárstva, že by v prvom rade dobrý hospodár. A keď chce vlastne ako keby vyvážať milionársky manželský pár na vojenskom alebo policajnom vrtulníku, bez ohľadu na to, či to podmienil alebo nepodmienil svojou podporou pre S-300, pre poslanie S-300 na Ukrajinu, tak je to niečo, čo tých ľudí naozaj, naozaj nahnevá, že prečo oni majú platiť dopravu nejakým Gajsenovcom. On to ale začalo už dávno. Ako ten problém, alebo tá kauza, alebo ten, to zanietenie Richarda Sulika pre nemecký zbohatlický pár versus riešenie problémov, ktoré spadajú do jeho kompetencie ako ministra hospodárstva, tu bol dlhšie. To nie je vec, ktorá začala v máji alebo v apríli tohto roka, kedy tu boli to, tu v podstate, bolo, alebo začalo to už skoro každotýždennými kulinárskymi predstaveniami Richarda Sulika v Dubaji, kde vlastne už ohlasoval bombastickú návštevu manželského páru z Nemecka, ktorá má zvýšiť cestovný ruch na Slovensku vďaka natáčaniu, natáčaniu, ich programu. Takže ono to už bolo vtedy. Už vtedy to veľa ľudí nahnevalo, že čo rieši Richard Sulik a čo by mal reálne riešiť ako minister. Teraz sa to objavilo znova. Ale ja som chcel povedať to, že, že to, to načasovanie a tá snaha zo strany Oľano, Igora Matoviča, hovoriaceho ústami Jaroslava Nadia, mať, alebo bude mať kontraproduktívny dopad na celú vládnu koalíciu, nielen na Richarda Sulíka, pretože riešite, riešia zbytočný problém z pozície toho, čo by reálne riešiť mali ale len ďalej ukazujú, že nie, že si vrážajú dyky do chrbta takýmito malichernostiami, ale že ich zaujíma ministra hospodárstva viac zaujíma prevoz alebo komfort manželského páru z Nemecka na navšteve Slovenska, iného zaujíma zase viac vec, ktorá by nemala ho zaujímať ako, ako ministra. Čo sa tu ešte ale udialo je to, že v rámci tejto pseudokauzy sa vlastne z výroku alebo či to spravila na schvál minister obrany, alebo, alebo sa to stalo potom už akože virálne v rámci toho, ako sa to prezentovalo, sa spojili dve veci, ktoré spojené neboli. Ani časovo to nevychádza. Na jednej strane eh, pomoc z Ukrajine z S-300 a na druhej strane návšteva Gajsencov. Medzi tým je mesačný rozdiel. To, že eh, Richard Culík možno nesúhlasil s tou pomocou na prvú a nakoniec ho presvedčili iní ľudia z SAS, bola jedna vec, to, že potom žiadal vrtulník, či už od ministra vnútra alebo ministra obrany, bola, bola druhá vec, Tu sa to spojilo v jednej výpovedi, v jednej, v jednej diskusii a vytvorila sa z toho eh, kauza, ktorá bola akože spojená, že ak nám pohľa, že ak nám nedáte vrtulník pre Gajsenovcov, ja nedovolím, aby s 300 išla na Ukrajinu, čo reálne tak časovo nebolo a čo vytvorilo ďalší, ďal, ďalšiu kauzu v rámci zbytočnej jednej kauzy. Otázka vaša bola, že či to môže poškodiť pochopiteľne cieľom Jaroslava Nadia bolo poškodiť Richardovi Sulikovi touto informáciou, možno aj spojením tej, tých dvoch nesúvisiacich vecí do jednej a rozhodne mu to poškodí. A za tým účelom to bolo robené. Ale čo som chcel povedať na začiatku, bol to veľmi krátkozraký útok na bývalého koaličného partnera, bývalého kamaráta, pretože súčasne to poškodzuje aj celú vládu, aj samotného ministra obrany, pretože je súčasťou tej vlády, pretože väčšina ľudí si povie, vidíte, oni tam riešia hluposti na koaličnej rade, na rokovaní vlády, riešia vrtulník pre Gajsenovcov a neriešia to, že je tu inflácia, stúpajú ceny a podobne. A mal by potom, čo sa prevalila tá informácia, že teda ten vrtulník, vrtulník nik žiadal, mal by Richard Sulik odstúpiť z postu ministra hospodárstva? Keby sme chceli byť v tomto prípade akože tak je možno ten dôvod, prečo dali ultimátum, aby Igor Matovič odišiel, je preto, aby mohol odstúpiť z pozície ministra hospodárstva, pretože tento týždeň vlastne sa vyjadril, že budúci týždeň odstúpi. Takže uvidíme. Rozhodne to ale nebude prezentovať takto, pretože keby, ste, keby to prezentoval takto, tak by to ad jedna nezneslo ego a ad dva by to bolo v podstate potvrdenie toho, že tá druhá strana mala pravdu a teda by to malo aj negatívne dopady na, na, na stranu ako, ako, ako takú. Takže z tohto hľadiska to určite nebude odstúpenie kvôli. Ale možno zase, keď sme začali tým, že ten návrh na to, aby Igor Matovič odišiel z vlády alebo bol odvolaný z vlády, je možno určitou exit stratégiou SAS, tak teraz ten dôvod vlastne bude aj v rámci tohto, tohto, tohto možného odchodu. K tej exit stratégii sa určite ešte vrátime, mne len nedá nespomenúť, že s ohľadom na nejakú politickú kultúru, že keď sa pozrieme aktuálne na fínsku premiérku, ktorú št... práň kvôli tomu, že si zatancovala vo videu a porovnáme si to napríklad e, s našou politikou, tak je to trošku nepomer. A na margo toho, že teda minister hospodárstva žiada, aby daňoví poplatníci zafinancovali dopravu pre zbohatlícky manželský pár z Nemecka. Možno, keď, keď to porovnáme tieto dve veci, tak ak je problém ten, že daňoví poplatníci niečo platia... Uh, tak ak jeden z tých problémov, ktoré má fínska premiérka, je aj to, že sa party konala v budove, ktorá je oficiálnym sídlom premiéra, tak tiež by niekto mal povedať, že elektriku a možno čo tam platili. Ale to pláti. bola u nej doma. Tá party. Uh, ale to, ale to, to, to v čase, pokiaľ teda som správne čítal tie informácie, alebo ďalšia z tých, uh, z tých kaos, ktorá tam vy, vyplávala, za čo sa teda premiérka ospravedlňovala, sa konali priamo v sídle. Uh, Premiér, kebože, že premiér býva v štátnom v sídle štátu, ne, nebýva o svojom, alebo v tom čase ne, nebola vo svojom byť, ale tuším v Tampere, ale to bolo v Helsinkách. Takže zase, keby sme chceli byť príkry, tak tam tá podobnosť, podobnosť je, tak ako bola, bola podobnosť, môžeme nájsť podobnosť, keď hovoríme o, o zábave politikov medzi Borisom Johnsonom, ktorý tiež robil party na Downing Street 10. Počas lo lo lockdownu. A, na jeho obranu sa netočili videa podobné tomuto. Takže ono, samozrejme, každý politik, to, podstatné je to, že ak je politik v pozícii, ktorú zastáva, on reprezentuje ten úrad. Ak v rámci toho, a reprezentuje samozrejme aj voličov a má zodpovednosť za štátne financie. Ak v rámci akékoľ, akéhokoľvek výkonu svoje, svojej funkcie nejakým spôsobom zlyha, tak som je na jeho zodpovednosti, či odstúpi alebo, alebo nie, ale tá, ten pohľad verejnosti môže byť rovnako kritický. Tak ako niekomu môžu vadiť gajsenovci v Blehoku, niekomu nie, lebo sú fanošikovia tej relácie, tak niekomu môže vadiť tancujúca premiérka a niekomu nie, pretože je jej fanošikom. K tomu exit plánu myslíte si, že to, čo tvrdí oľano o odchode SAS, že v podstate SAS sa snaží aktuálne utiecť pred tým, ako, ako vlastne nástupí zima, ktorá podľa prognóz bude veľmi krúta, budeme, sa zre, budeme musieť zrejme veľmi zásadne šetriť a možno sa to podpíše aj na, na, na kúrení najhorší, teda najväčší, naj, najväčší pesimisti a najhoršie scenáre ho prípodobňovali. A tú zimu, tomu, že možno pôjde teplá voda len ráno a večer, a že možno bude nutné si, si nakúpiť aj nejaké akože alternatívne ohrievacie a zariadenia. Ak myslíte si, že, je to, že sa to zaklada na, pra na pravde, že SAS sa bude snažiť sa snažiť týmto spôsobom utiecť z tej vlády? Lebo nechcú predčasné voľby, čiže asi sa úplne nedá povedať, že by im išlo to, že teraz majú preferencie na nejakom píku a, a tým pádom... Ak by politická strana nechcela skončiť preferenčne na úrovni strany za ľudí, tak si myslím, že by nekonala inak. Najmä v situácii, ak tu má, ak ste v koalícii, ktorá je konfliktná, keď vidíte, že generuje ďalšie, ďalšie krízy a nerieši krízy, ktoré sú podstatné, ale vytvára si vlastné, vlastné mm -hmm. krízy. Ak tu máte ministra financí, ktorý sa nespráva k vám ako k partnerovi, ale ako k niekomu, ktorému sa za tie jeho predchádzajúce z jeho pohľadu hriechy, tak by strana akože nekonala inak, ako sa snažila z takej vládnej koalície odísť. Notabene, keď viete, že rok pred voľbami bude ťažký a vy budete vo vláde ktorej negatívne rozhodnutia budete niesť podobne na svojich pleciach ako ostatní, ostatní členovia. A jedno, že či tie voľby budú, budú predčasné, pretože ak by aj teoreticky predčasné voľby boli, tak s najväčšou pravdepodobnosťou budú až po zime. To znamená, už tam tá iná možnosť nie je. A keď budú riadne voľby, tie budú po celom ďalšom, nie veľmi ľahkom roku. Takže z tohto hľadiska, ak by chcela strana si zachrániť renomé a udržať si pravdepodobnosť zvolenia do Národnej rady v budúcich voľbách, prípadne si udržať potenciálne tie preferencie, ktoré má teraz, tak by nekonala inak ako konala ZS. Ja by som sa pristavila ešte aj pri tom návrhu progresívneho Slovenska, z ktorého je zrejme, že aktuálnym zložením parlamentu a aj na margo toho, že ide o opozičnú stranu, nemá šancu prejsť. Myslím tiež tie, to partnerské spolužitie, ale už aj plus tým osvojením, osvojením dieťaťa, ale iba teda vlastného. Nejedná sa o adopciu dieťaťa. Možno, že to bude triviálna otázka, ale narazila som na ňu viacerých ľudí, že prečo to vôbec to progresívne Slovensko robí, keď vedia, že im to neprejde. Pretože keď ste mimo parlamentná strana, tak máte veľmi obmedzené možnosti byť viditeľní. To, že sa im podarilo na trhu s voľnými hráčmi získať poslanca je pre nich terno a nevyužiť toto terno by bolo akože veľmi nezodpovedné, baž hlúpe. To znamená, keď máte poslanca, ktorý môže predkladať návrhy zákonov, tak to rozhodne musíte urobiť špecificky pri takej téme, ktorá zaujíme aj médiá, ktorá zaujíme aj možno osoby, ktoré nazývame influencerov a tým pádom zvýšite svoju viditeľnosť v ktorú, ktorú by ste inak nemali ak by ste neboli, neboli politická strana, ktorá má aspoň jedného poslanca. Môžeme to vidieť napríklad na, na inej mimo parlament strane ako KDH. Nemajú nikoho v parlamente a málo kde sa niečo dozviete že KDH urobil. V momente, ak niekto predloží nejaký návrh zákona hoď bude zaň hlasovať možno len ten poslanec, ktorý ho predkladá, tak už len tá diskusia okolo, tá diskusia v Národnej rade, aj tie, tie negatívne reakcie tých, čo budú proti, ten ľudovo nespísomé povedanie hej, vám prináša pozornosť a prináša vám vlastne ďalších potenciálnych voličov. Takže z tohto hľadiska je to racionálne, racionálne rozhodnutie, navzdory tomu, že s veľkou pravdepodobnosťou nebude slaviť úspech v podobe, že by sa zmenila legislatíva. Nebolo by ale zároveň možno schodnejšie sa dohodnúť s tou SAS? Schodne, a podať ten návrh, návrh spoločne? Že by ste miesto 8. jedného mali 21 hlasov za. To vám stále, stále vám to spôsobí rovnaký výsledok, to znamená, neprejde legislatíva a stratí sa to, čo potrebujete ako strana, je, že vy ste viditeľní. Keď sa spojíte z SAS, bude, tých tam bude stať na tlačovke teoreticky 20, 20. vy tam budete jeden. Takže ta, takú, takú pozornosť získate. A to, že si to uvedomuje SAS, že to je téma, ktorá ľudí zaujme, či už z pozitívneho alebo negatívneho hľadiska. aj ten dôvod, prečo s tým zrazu SAS prišla. Pretože vedeli, že s tým príde progresívne Slovensko a snažia sa bojovať o pozornosť rovnakého voliča. To má ale privádza k ďalšej otázke, možno už takej pomerne, že k záveru. Dokážu naše politické strany vôbec spolupracovať vzájomne? Dokážu, niektoré spolupracujú, spolupracujú viac či menej úspešne a vždy sa, vždy, sa nájde, vždy sa nájde spôsob a dôvod a určité časové obdobie, kedy spolupracovať dokážu. Samozrejme, ale tá spolupráca nie je častokrát na báze nejakého hlbokého priateľstva. Ja to možno ešte špecifikujem, či dokážu pracovať pre občana a nie pre svoj nejaký vlastný záujem. Ja sa to možno trošku poviem tak, že akože vždy pre nejakého občana dokážu pracovať. Akorát je otázne, že, že koľko je tých občanov a, a kto si tie istoty zaslúžil v konečnom dôsledku alebo ich získal. Ako bol v istom čase jedna strana na svojich billboardoch malo napísané. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli hosťom v 24 podcaste. Ja som Natália Jaburková, učím sa s divákmi, ktorí nás dokázali počúvať až doteraz a teda si nás aj vypočujú do konca a ďakujem politologovi Jozefovi Lenčovi za to, že prišiel a podelil sa s nami o svoje videnie aktuálnej situácie. A ja, ďakujem za pozvanie a pekný deň.